Zdravím, moje meno je Samuel Vlkovský a som šéfredaktor časopisu Football tradične, v ktorom rozoberáme futbal trošku inak, ako ste na to zvyknutí. Píšeme o témach, o ktorých sa nikde inde v Československu nedočítate. 7.2. vyšlo nové číslo tohto časopisu, takže to určite na Navyše, časopis je stále zdarma a môžete si ho stiahnuť do mobilu alebo tabletu a čítať prakticky kdekoľvek. V dnešnom videu si ukážeme, ako sa za posledných 8 rokov menil tým Borussia Dortmund. Zmena, ktorou si tento klub prešiel, je veľmi veľká, čo sa prejavilo vo výsledkoch a získaných trofejach. Začneme teda sezónou 2010-2011, kedy bol vekový priemer týmu na úrovni ani nie 24 rokov. Aj základná jedenáctka týmu bola tvorená mladými hráčmi. V bráne síce bol Weidenfeller a v útoku Barrios, no zvyšok mužstva bol tvorený mladíkmi. V tejto sezóne získala Borussia Dortmund ligový titul. V nasledujúcom ročníku odišiel z mužstva prvý hráč, a to Nuri Šahin. Prvý talent odišiel, no okamžite na jeho post prišiel Ilkay Gundogant, ďalší veľmi talentovaný futbalista. Zmena nastala aj v útoku, keď bol Barrios vytlačený Levandovským. Mladý poľský futbalista strelil v tejto sezóne 30 gólov. Hviezdil aj Shinji Kagawa, ktorý zaznamenal 17 gólov a 14 asistencií, alebo mladúčky talent Gece, ktorý strelil 7 gólov a na 8 prihral, no značnú časť sezóny premarodil. Toto talentované mužstvo získalo v tejto sezóne double, no z kľúčových hráčov pred sezónou 2012-2013 odišiel Shinji Kagawa. Shinjiho Kagavu priamo nahradil Marco Reus, ďalší veľmi talentovaný futbalista. Obrana ostávala pomerne stabilná. V týme hviezdil Subotic Hamelsom, v útoku strelil Lewandowski 36 gólov, Roy zaznamenal 19 presných zásahov a 16 asistencií, a Gece pridal 16 gólov a 20 asistencií. Skutočne parádne čísla. Do týmu sa v zimnom prestupovom období pripojil navrátilec Šahin, ktorý v Španielsku a v Anglicku nedokázal naplniť svoj potenciál. Ani tento ročník sa nezaobyšiel bez straty. Spomínaný Gece odchádzal po sezóne, v ktorej sa dostala Borussia Dortmund do finále Ligy majstrov ku konkurenčnému Bayernu za 37 miliónov eur. Borussia dokázala aj túto stratu do ďalšej sezóny nahradiť, a to dokonca dvojnásobne keďže do týmu prišiel Aubameyang a Mkhitaryan. Do obrany sa predral cez Subotiča Greg Sokratis. V sezóne 2013-2014 ťahali mústvo najmä Levandovský s Rojsom, Aubameyangom a Mkhitaryanom. Mústvo však na veľký úspech nedosiahlo. Po sezóne už tradične klub opúšťa ďalšia hviezda, a to Robert Lewandowski, ktorý strelil v 187 zápasoch 103 gólov. Nahradiť ho má čiro Immobile. Do týmu sa vracia kagava ktorý sa taktiež nedokázal v drese Manchester United výraznejšie presadiť. Sezóna 14-15 je pre klub zlomová. Chytarianovi sa nedarí, Weidenfeller chybuje, Kagawa ani zďaleka nie je ten hráč, ktorý z klubu odchádzal. Royce ukazuje prvky geniality, no v celom ročníku odohral len 29 zápasov. Immobile nedokáže nahradiť Levandovského. Útok tiahne sám Aubameyang, klubu sa veľmi nedarí, no na konci sezóny ho nikto neopúšťa. V novej sezóne prichádza Burky ako náhrada za slabúčkého Weidenfellera. Immobile po jednej sezóne odchádza, keďže nedokázal nahradiť Levandovského. A zda prvýkrát nebol hráč dokonale nahradený iným hráčom, čo sa okamžite prejavilo. Sezóna 15-16 je opäť bez trofejí. Fanúšikov však môžu tešiť výkony Aubameyanga, ktorý v tejto sezóne strelil krásnych 39 gólov. Darí sa taktiež Mikimu, ktorý strelil 23 gólov a pridal 32 asistencií. Royce a aj Kagawa sa znovu prebrali. No ako to býva zvykom, klub nedokáže udržať najlepších hráčov a rady Borussie po sezóne opúšťam Chytarian, Hamels a Gundogan, tri obrovské hviezdy klubu. Klub sa opäť spolieha na svoje výborné oko a chce svojich bývalých hráčov nahradiť ďalšími sľubnými hráčmi. Chytariana nahrádza mladúčky Dembele, ofenzívu prichádza rozšíriť Širle, Gundogana má nahradiť Rode, Hamelsa Barcelončan Bartra. K týmu sa pripojí taktiež mladúčky Emremor, a aby toho nebolo málo, opäť tu máme návrat do klubu. Tentokrát sa vrácia Mário v Gece. Sezóna 16-17 ostáva bez ligového titulu. Klub však vyhráva aspoň nemecký pohár. Už stabilne vyšla sezóna Aubameyangovi, ktorý strelil 40 gólov. 19-ročný Dembele strelil sľubných 10 gólov a pridal 23 asistencií. Zraneniami ovešaný Royce pridáva 13 gólov. No Hamels nebol absolútne nahragený Bartrom. Širile zaznamenával len 5 gólov, čo je v porovnaní s Mikyho 20 troma číslo. GC ostáva v zabudnutí, a to hlavne kvôli zraneniam. Prestupová politika klubu zlyhala, keďže kľúčoví hráči neboli dostatočne nahradení. Aby toho nebolo málo, okamžite po sezóne odchádza Dembele. Na jeho post prichádzajú Jarmolenko s Filipom. Slabšiu obranu prichádza haseť Emertoprak. Toprak. Gundogana má tentokrát nahradiť Dahoud. Už v polovici aktuálnej sezóny odchádza najlepší hráč mužstva Aubameyang, ktorý je nahradený Bačuajom. Z týmu však odchádza posledná hviezda, keďže Roysa a Geceho trápia zranenia a otázna je taktiež ich forma. Ako sme mohli vidieť v grafike, tým prešiel za 8 rokov veľkými zmenami. Do určitej fázy dokázal klub svojich hráčov nahradzovať, no kde si nastal zlom? Ak by sme si porovnali súčasnú jedenáctku s tou zo sezóny 2012-2013, rozdiel je markantný. Z týmu takmer v každom roku odišla najväčšia hviezda, ktorá mala byť nahradená na mladíkom z akadémie, talentovaným hráčom alebo hráčom druhého sledu, ako je Širle, Jarmolenko, Bartra alebo Toprak, ktorí určite nie sú hráči svetovej úrovne. K tomu všetkému sa do mužstva často vracali jej bývalí hráči, no špekulovať môžeme nad ich výkonmi, keďže sa späť nevracali určite ako lepší hráči. Aj zranenia takého Rojsa sa podpisujú nad výkonmi celého mužstva. Rečou čísel. Borussia mohla určite zvládnuť odchody svojich hráčov lepšie. Hlavne hráči ako Lewandowski s Hamelsom mohli odísť za väčšie peniaze, respektíve aspoň za nejaké. Lewandowski ako jeden z najlepších strikerov sveta odišiel zadarmo. Z môjho pohľadu je to absolútne nepripustné a hlavne, keď si pozrieme napríklad nedávny prestup Sancheza za Mikyho, kedy Arsenal síce z môjho pohľadu stratil, no okamžite získal skvelú náhradu. O čo si lepšie to dopadlo s Hamelsom, ktorý mal rokplatný kontrakt a klub z neho dokázal vytrieskať maximum, no nebyť rok platného kontraktu, cena mohla byť oveľa vyššia. Ak si niekto myslí, že klub predáva za veľa a za málo kupuje, je dosť na omyle. Veď od leta 2010 minul klub na prestúpy takmer 411 miliónov eur a zarobil na predajoch 496 miliónov. Vzhľadom na nedávny odchod Aubameyanga a príchod Bačuja len na hosťovanie, je táto bilancia prakticky na nule a klub investuje len to, čo zarobí. Otázkou ale ostáva, či investuje správne. Ak si pozrieme na kľúčových hráčov, ktorí odišli z klubu, ako hráči svetovej úrovne a na príchody niektorých priemerných hráčov, niečo s prestupovou politikou nie je v poriadku. Navyše, ak je bilancia nákupov a predajov vyrovnaná. Do komentárov mi napíšte, ako hodnotíte vy prestupovú politiku Dortmundu. Pevne verím, že sa vám moje video páčilo.